Zastav sa na sekundu a zamysli sa. Vybral si toto video naozaj ty? Alebo ti ho niekto alebo niečo nenápadne podstrčilo pod nos. Dnes ti odhalím, ako digitálny svet potajomky hackuje tvoju pozornosť a či algoritmy práve teraz nemenia tvoju osobnosť. Možno si myslíš, že máš všetko pod kontrolou, ale čo ak ti poviem, že už dávno sme len produktom veľkých technologických firiem, ktoré nás predávajú bez toho, aby sme o tom vedeli. Ak chceš vedieť, či ťa tvoj telefón odpočúva, ako funguje internet, čo je to digitálny tieň a či niekde na dne oceánu existujú digitálne dáta o tvojom celom živote, vydrž toto video pozerať až do konca. Skutočnosť o digitálnom svete ťa naozaj prekvapí, lebo to, čo ti poviem, ti zmení pohľad na tvoj router. Vedel si, že internet nevznikol preto, aby sme scrollovali TikTok, ale ako vojenský projekt, ktorý mal prežiť aj jadrový útok. Hlavným cieľom bolo zabezpečiť, aby komunikácia fungovala aj v prípade veľkých výpadkov, napríklad počas vojenského konfliktu. Internet bol od začiatku vymyslený ako nezničiteľná sieť. Ak by sa jedna jeho časť odpojila alebo bola zničená, dáta by si okamžite našli inú trasu cez tisíce ďalších uzlov. Odhaduje sa, že vznik internetu siaha až do roku 1969 a vtedy to bol úplne iný zážitok. Internet nebol v mobile, ale existoval len v stolnom počítači, ktorý musel doslova vrčať do telefónnej linky, aby prenášal dáta. Všetko bolo vtedy manuálne. Informácie ti nechodili samé pod nos cez algoritmy. Musel si použiť vlastné prsty a mozog, aby si ich pomocou jednoduchých vyhľadávačov našiel. Keď si objavil superweb, musel si ho sám uložiť do záložiek, inak by si ho v tom mori dát už nikdy nenašiel. A ako vyzerá internet dnes? Nie je to žiadny neviditeľný mrak alebo veľký satelit vo vesmíre. Je to masívna sieť optických káblov hrubých ako tvoje stehno, ktoré prepájajú kontinenty a nachádzajú sa na dne oceána. Keď napíšeš adresu webu, tvoj počítač sa najprv opýta telefónneho zoznamu zvaného DNS, aby zistil číselnú IP adresu servera, pretože počítače si nerozumejú v slovách, ale v číslach. Dáta sa potom rozbijú na malé balíčky, tzv. Pakety, a tie letia svetelnou rýchlosťou cez routery po celom svete. A kým tvoj router premení tieto svetelné signály na tzv. Wi-Fi, algoritmus už presne vie, čo urobíš ďalej. Určite sa teraz pýtaš, ako je to možné a čo to vlastne ten algoritmus je. To, čo ti o chvíľu prezradím, ťa určite prinúti zmeniť tvoj pohľad na svoju obrazovku. Predstav si ho ako neviditeľný stroj, ktorý sa učí z každého tvojho pohybu. Nie je to nejaký tajný plán inžinierov, ale výsledok miliónov vstupov od každého jedného diváka na platforme. Algoritmy sú navrhované ako hracie automaty v kasíne. Využívajú tvoje nevedomé správanie, aby ťa udržali prilepeného k obrazovke čo najdlhšie. Fungujú tak, že s neuveriteľnou presnosťou predpovedajú, čo urobíš ďalej, čo sa ti páči a ktoré témy ťa dokážu namotať na hodiny sledovania. Sme väzňami algoritmu a väčšina z nás o tom ani nevie. Tomuto javu sa hovorí algoritmická spokojnosť. Stav, kedy radšej necháme počítač rozhodnúť, čo budeme pozerať, než aby sme si to vybrali sami. Naša pozornosť je totižto hlavnou menou týchto firiem. Nie sme ich zákazníci, ale produkt, ktorý následne predávajú. Prestávame byť zvedaví a strácame schopnosť kriticky myslieť, pretože preferujeme rýchle výsledky pred hlbokou analýzou. Sme zavretí v tzv. Bublinách, kde nám algoritmus ukazuje len to, čo sa nám páči. Naša osobnosť sa mení, sme viac zahladení do seba a posadnutí tým, ako nás vidia ostatní online. Ale to najhoršie príde až teraz. Vedel si, že algoritmy môžu reálne meniť tvoje povahové črty? Neustále notifikácie znižujú tvoju svedomitosť a sebadisciplínu. Anonymita na internete z nás robí menej prívetivých ľudí, čo vedie k kyberšikane. A prehnané sledovanie sociálnych sietí? To je priama cesta k úzkostiam a depresiám. Určite ťa teraz zaujíma otázka, ktorú si kladú skoro všetci. Odpočúva nás náš telefón?
Odpoveď ti prezradím už o chvíľu. Ak si došiel až sem a toto video ťa stále baví, znamená to, že ti ho taktiež odporučil algoritmus. Každé video, ktoré sleduješ, každý like či koment ťa priviedlo až k môjmu videu. Avšak na platforme ako je YouTube máš plnú kontrolu nad tým, čo sa rozhodneš sledovať. Ak sa nechceš stať digitálnou ovcou algoritmu a mať prehľad nad tým, čo sleduješ, budem rád, ak podporíš moju tvorbu lajkom a odberom, aby ti neunikli ďalšie zaujímavé videá o tom, ako funguje náš svet. Blížime sa do finále. Naozaj nás naše telefóny odpočúvajú a kde sa všetky tvoje digitálne dáta ukladajú? Máš ten strašidelný pocit, že si o niečom len hovoril a zrazu na to vidíš reklamu? Väčšina ľudí verí, že ich mobil tajne počúva cez mikrofón. Pravda je však v skutočnosti ešte šialenejšia. Algoritmy nepotrebujú počúvať tvoje slová, pretože majú tvoje dáta. Sú také dobré v predpovedaní tvojich emócií, túžob a potrieb, že presne vedia, čo ti majú podhodiť v momente, keď na to pomyslíš. Algoritmus sleduje tvoje online správanie. Vie, kedy vstávaš, kedy nespíš alebo kedy si smutný, a to všetko podľa zmien vo vyhľadávaní na internete. Odrazu počúvaš inú hudbu, pozeráš iné videá, lajkuješ niekoho fotky. Z toho všetkého vzniká tvoj digitálny tieň. Ale kde sa všetky tvoje dáta ukladajú? Tvoje lajky, história vyhľadávania aj súkromné správy nie sú v nejakom neviditeľnom obláčiku. Sú fyzicky zapísané na diskoch v obrovských digitálnych centrách. Sú to budovy plné hučiacich serverov, ktoré vlastnia giganty ako Google alebo Facebook a fungujú ako digitálny mozog celého internetu. Tieto budovy sú prepojené tisíckami kilometrov optických káblov, ktoré ležia na dne oceánov. Dá sa z tohto digitálneho väzenia vôbec utiecť? Úplne vymazať svoju stopu je takmer nemožné, ale môžeš nad ňou získať kontrolu. Kľúčom je byť nimble. Algoritmy milujú tvoju nevedomú impulzívnosť. Nastav si časovače na aplikácie, vypni si všetky zbytočné notifikácie a skúsi dať telefón občas do čierno-bieleho módu. Nedovol kódu, aby ti diktoval, kým máš byť, a vyvaruj sa zbytočnému scrollovaniu na sociálnych sieťach. A taktiež odstraň návykové aplikácie z hlavnej obrazovky, aby si ich neotváral automaticky. Každé pípnutie je útokom na tvoju svedomitosť a disciplínu. Buď ten, kto rozhodne, kedy sa do digitálneho sveta pozrie. Dnešný svet ti chce nahovoriť, že si slobodný, kým ti potajomky cez káble na dne mora diktuje, na čo máš klikať. Ale pamätaj, tvoja pozornosť je to najcennejšie, čo máš, tak ju prestaň len tak rozdávať algoritmom. Miesto toho ma radšej podpor lajkom a odberom, aby ti neunikli ďalšie zaujímavé videá zo sveta.